Zdravím všetkých Amix fanúšikov, naposledy ste ma mali možnosť vidieť zhruba 3 týždne dozadu, kedy som ešte len čakala na potvrdenie o tom, že som nominovaná na Olympiu. Potvrdenie teda nakoniec prišlo, nominácia sa stala, dnes sme už v Las Vegas 2 dní pred spomínaným najväčším eventom Olympia Weekendom. V podstate 3 týždne dozadu ste ma mali možnosť vidieť na tréningu v nie príliš súťažnej forme. Mala som veľmi krátky čas na prípravu, trénersky som sa vrátila k svojmu absolútne prvému trénerovi Pavlovi Korpašovi, s ktorým sme aplikovali jeho metódu Bio-Oxygen Therapy, ktorá myslím si, že má úžasné výsledky, a na to, že sme trénovali naozaj trojfázovo po dobu 2,5 týždňa, tak tie výsledky prišli a sú také, aké ich uvidíte v podstate o 2 dní na pódiu. Čo sa týka môjho umiestnenia, myslím si, že každý z vás dobre vie, že Olympia, tým, že je najprestížnejší event, vôbec zúčastniť sa tu je absolútna prestíž a absolútne splnenie sna, takže idem si to užiť. Ďakujem veľmi môjim sponzorom Amix Nutrition a Nebi. Máte možnosť vidieť krásne súpravičky, ktoré som dostala. Takže verím, že na tréningu, na ktorý sa zrejme teraz pozeráte, ktorý je v podstate 2 dní pred štartom na pódium, ich máte možnosť vidieť. Cvičila som krátky krúhač v vrchnej časti tela, nemali sme veľa času, bolo už dosť neskoro večer, boli sme rozbití po ceste, ale tak aspoň trošku to preťahovať a precvičiť treba. Čo sa týka toho, ako sa cítim, som už naozaj veľmi unavená, ale verím, že keď o 2 dní vstúpim na pódium Olympie, tak si to patrične užijem, aj vďaka tomu, že viem, že ste pri mne a budete na mňa myslieť, takže poprosím na Facebooku a takisto na mojej stránke lajky a komenty, zdieľajte videá a fotky, ktoré budeme postupne dávať. Ďakujem celému Amix týmu, ďakujem trénerom a vidíme sa na pódiu.